Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, bez ohľadu na ich svetonázor, náboženské vyznanie, ale obzvlášť tých z LGBTI komunity. Lebo kresťania sú síce rovnako vítaní, ale podľa mňa menej ohrození v tomto okamihu. A teda, ideme opäť miešať kávu, ako každý piatoček, my zlovoľní komentátori, oproti mne virtuálne, Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Peter, blahoželám, tvoj milovaný Liverpool dal jeden gól a tým pádom vyhral vďaka Mohamedovi Salahu, ak si to dobre pamätám. Sice tréner dostal červenú kartu, ale hádam to neovplyvne ich budúci výkon. Počúvaj, ale teraz som úplne šokovaný a konsternovaný. Rozmýšľam, že čím som si zaslúžil toľkú pozornosť, že ty si si naozaj zapamätal, že ja som spomínal niečo s Liverpoolom a dokonca si si pozrel teda, že uh, ako to v nedelu dopadlo. To si ma teraz veľmi predsedil. <coughs> uh, máme pozorných poslucháčov, ktorí mi túto informáciu poslali, aby som ťa na úvod trošku zavzdušnil. No dobre, dobre, ale stále platí teda, že si si to aspoň že zapamätal. No, takže áno, zvíťazili sme, bolo to, bolo to krásne a rozkošné. Dokonca si aj správne podotkol, že tá červená karta nemusela byť najhoršou predzvestiou, lebo medzi tým už sa hralo ďalšie kolo anglickej ligy, čo už ti zrejme uniklo. Ale teda v stredu, tuším, vyhral Liverpool ešte aj nad West Hamom podobne, podobne veľko lepým spôsobom, to znamená 1-0. Myslím si, že ale toto nie všetci poslucháči chcú počúvať. Dejiny si budú poslucháčky. poslucháčky a už som ťa chcel opraviť, posluchačky a diváčky sú tvoje. Ja si nechávam teda divákov a poslucháčov. Chcel som ešte teda dodať, že dejiny si budú pamätať len výsledok, bez ohľadu na to, či je to víťazstvo ako porážka, čo platí aj pre slovenskú politiku a obzvlášť pre súčasnú vládnucu garnitúru ktorá teda no, rozhodne vidím... nevyzerá ako víťaz dejín. No vidím teda, že sme naozaj prešli e, priamo k meritu veci. E, ja som si tiež na úvod nachystal e, niekoľko veľmi smutných poznámok, pretože asi teda budeme pokračovať v tom spoločenskom vývoji, ktorý sledujeme od teroristického útoku minulotýžňového. A naozaj prešiel vlastne týždeň e, od to šoku, keď zomreli dvaja ľudia. A, a tam je dôležité povedať, že zomreli kvôli teroristickému útoku páchanému z nenávisti. To je veľmi dôležité, pretože keď sledujem tie debaty, že a prečo nesmútime pomaly za obeťami hladomoru a, a podobne, to sú proste že iné žánre. Hej. Môžeme o tom ešte niekedy inokedy pojednať. No a o tej hrôzi prešlo zo pár dní, hovorím týždeň, maximálne 10 dní, a už sme vlastne zistili, že obeťami tu nie, nie je sexuálna menšina, nie sú to ľudia z LGBTI komunity a, a gejovia a lesby a podobne, ale obeťami sú v skutočnosti, neuveríš, e, príslušníci, majority, e, heterosexuáli, e, osobitne, ak sú kresťansko-konzervatívneho razenia. Ja toto keď sledujem a to, treba povedať, že, že, tieto veci netrpú len takí nejak, že radoví, obyčajní ľudia na sociálnych sieťach, kde sa znesie úplne hocičo. Dokonca ani nie takí tí najradikálnejší kresťanisti z tých najhorších bariér, akože Palkovci a, a Daniškovci a podobne, ale vlastne aj, aj tí umiernenejší ľudia na, na postoji a podobne. Ak sa nenahňavajú, nebudem ich teraz konkrétne menovať, ale vo všeobecnosti ten postoj je naozaj taký, že, No, ale oni teraz škaredo rozprávajú o tom, že od nejakých kresťanistov ide nenávisť, čiže vlastne oni roztáčajú, akože tí tzv. liberáli a podobne, že oni tu roztáčajú špirálu nenávisti. Takže vlastne asi tých ľudí zabili nakoniec oni a obeťou sú, je tu majoritné heterosexuálne obyvateľstvo, respektíve špecificky v tých kresťanistických zákopoch. Ja musím povedať, že... Normálne ma z toho bolí brucho. Je mi z toho, že zlé a ťažko, lebo osobne musím povedať, že ja som nejak, nechcem, aby to vyznelo blbo, ale že, že nedolahla na, na mňa tá vražda, ten teroristický útok tak strašne, ako napríklad, keď zavraždili na ja na ja, V plnej miere si uvedomujem, aká je to tragédia, ale proste, že psychicky mi z toho nebolo tak strašne zle. Ale teraz, keď sledujú reakcii na tú vraždu, a niečo také príšerné, tak vlastne až teraz mi to dochádza, aký strašný problém máme na Slovensku. No, ja som sa tu minulý piatok trochu opustil, dal som takých súvislých viac minút na túto tému, kde som teda povedal, že ak sa k tomuto spoločnosť nepostaví správnym spôsobom, tak z tohto sa stane norma, že to bolo nejaké prelomenie psychologickej bariéry a naozaj bolo na tom trvám, to vidíme podľa takých tých drobných detajlov samotného útoku, že terorista opakovane postáva pred bytovkou predsedu vlády, dve hodiny tam, kde si čaká v kríčkoch so zbraňou, nikto si ho nevšimne. Terorista po útoku odíde domov k tatkovi a k mamke, aby sa prezbrojil. A potom znova odíde z domu a nakoniec, keď si to nejak nechá uležať v hlave, tak sa zastrelí a ráno ho nájde okolo idúci občan. Tu naozaj nikto neveril, že by sa niečo podobné mohlo na Slovensku stať. Ne neverili tomu ľudia, takže normálne občania neverili tomu bezpečnostné zložky, neboli na to nikdy pripravené. Neveril tomu dokonca ani úrad na ochranu ústavných činiteľov, evidentne. A neverili tomu ani tí potenciálni teroristi, ktorí by sa možno s takouto myšlienkou pohrávali. Podľa mňa aj oni sami si hovorili, že á, ale vezme na Slovensku to, koho tu už pôjdem zabiť a na čo. A teraz všetci zistili, že nielen, že sa to dá aj na Slovensku, ale že na Slovensku je to smiešne jednoduché, Vlastne keby sa nebol ten terorista prihlásil k svojmu činu a by sa nebol zastrelil, tak podľa mňa by ho dodnes nemali. Teda existuje solidná šanca, že by ho nemali. A s myslom jeho skutku nebolo zastreliť dvoch ľudí z LGBTI komunity. On si ich samozrejme vybral preto, lebo ich ukrutne nenávidel, rovnako ako nenávidel Židov, akékoľvek iné rasy ako biele, ako bielu. Čiže tou obeťou mohol byť hoci kto. Jeho úmyslom bolo vyvolať adekvátnu pozornosť v spoločnosti, aby sa ten jeho manifest šíril, ktorý napísal a ten manifest, ten dokument ako taký sa aj volá aj Call to Arms, čiže ako keby výzva do zbrane, výzva do boja čiže on naozaj celé toto zosnoval spáchal a nakoniec sa zabil preto aby, aby po ňom boli nejakí následovníci čomu by teoreticky mohla zabrániť adekvátna odozva spoločnosti, inštitúcií a bol prvý taký protest vo štvrtok, kde bolo veľmi málo ľudí, to som bol celkom sklamaný, ale potom v piatok bol smutočný pochod, na ktorom bolo naozaj veľmi veľa ľudí, vyzeralo to veľmi fajn a mňa osobne potešilo, že tam prišiel občan Eduard Heger. Nie ako predseda vlády, ale ako občan Heger. Ja som to naozaj ocenil, pretože on vedel, že ide do veľmi nepriateľského prostredia, takže on naozaj symbolizuje celú tú, tú kresťanistickú, homofóbnu, e, ultrakonzervatívnu časť, e, ktorá ovláda Oľano a tým pádom aj e, celú koalíciu vedel, že ho tam nikto nebude vítať s otvoreným náručím, vedel, že väčšina ľudí to jeho gesto neocení a napriek tomu ho urobil, podľa mňa si uvedomil jednak aj ľudský, že čo sa patrí a možno aj nejakú svoju zodpovednosť, čiže nebol to politický statement, keďže tam prišiel ako občan Eger, ale ale, ale bolo to predsa nejaké gesto. On je predsedom vlády 24 hodín, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. Čiže aj keď tam príde ako občan, to gesto má svoj zmysel. Keď mu e, aktivistka Hanna Fabri vrazila do ruky dubhovú vlajku, mohol z toho vycúvať, mohol ju nejakému potečku. On, on ju tam akože držal v ruke skrúšene. E, vedel, že to tomu v jeho bubline nejak nepomôže. Strpel to, zniesol to. Začalo to vyzerať dobre. A potom prišla sobota a, a tak na inštitucionálnej úrovni to tak nejak celé zhaslo. A ešte sme medzi tým mali e, plačovku generálneho pardonátora Maroša Žilinku, ktorý e, pochopil, že respektíve pocitil potrebu všetkým porozprávať, ako mu všetci robia zle. A v podstate sa nijak rázne voči terorizmu nevyhranil. E, skôr sa prihlásil k hoaxom a ku konšpiračným teóriám. Čakal som, a ja teda zvyknem odsudzovať také tie teatrálne postupy policie, ako je povedzme zásah kuklačov v budove Penty. Masívny, ako, ako naozaj, ako úplne hlúpa, zbytočná demonstrácia sily namierená voči zamestnancom, ktorí sú v akomkoľvek ohľade nevinný a v podstate tam ani nebolo veľmi čo hľadať. Ale teraz som tú demonstráciu sily štátu očakával, že budem stretávať na každom rohu policajné hliadky v taktických nepriestrelných vestách so samopalmi aspoň 2-3 mesiace, aby to, aby, to malo nejaký odstrašujúci efekt, aby štát ukázal, že ja tu mám licenciu a monopol na násilie a ktokoľvek si to dovolí uzurpovať, tak veľmi zle dopadne. No, nič z tohto nevidieť. Prokuratúra vajatala niekoľko dní, kým si vôbec uvedomila, že toto nebola úkladná vražda, ale že to bol teda vlastne terorizmus. Čo ešte aj my, čo sme laici a vlastne teda nie sme právnici, tak je nám jasné, že úkladná vražda musí mať páchateľ konkrétny motív voči konkrétnej osobe. A nie, že zabijem náhodných ľudí, je mi to, jedno, to, to je príznačné práve pre terorizmus, že je mi úplne jedno, koho zabijem, musí ich byť veľa, aby to vyvolalo pozornosť a strach, hrôzu. Preto sa to volá terorizmus, lebo to má vzbudzovať hrôzu. A už sa to deje, pomaly neprejde deň, aby sme nezaznamenali nejaký násilný útok, niekedy vo verbálnej rovine, niekedy už aj vo fyzickej rovine. Odozva inštitúcií je taká ako vždy. Uh, kolkovňa River Park uh, uh, pár LGBTI mužov si tam dal letmu pusu iní zákazníci, najprv po tam nejaký zákazník po nich hádzal podpivníky uh, potom sa mu to málilo tak sa postavil a prišiel tam chalanovi vylepiť aj facku na čo prevádzka zareagovala tak, že vyzvali ich aby zaplatili a vypadli nie útočník, ale tí, tí dvaja muži keď povedali, že nezaplatia účet, kým neprídu policajti, tak ešte tam na nich vyvíjali nejaký nátlak, potom teda prišli policajti a policajti to v podstate tiež nejak neriešili, lebo veď čo už budeme riešiť, nejakú facku v krčme, nie? Presne tak, Čiže... a ešte keď provokovali. A hlavne, čo sa tam, čo majú cicmať dvaja chlapi, nie? Veď to možno, že kto vie, že či by od tých policajtov tiež nekúpili jednu, dve. Uh, takže podľa mňa sa tu ukazuje krásne uh, stav spoločnosti, v ktorom sa nachádza, ale úplne najlepšie ho odzrkadľuje uh, hlasovanie Zas v parlamente. Sme pri ňom? Uh, kde návrh o... Uh, ono to ani nie je o registrovaných partnerstvách, je to o partnerskom spolužití. Hovorilo čiže... sa to o partnerskom spolužití. A ten, ten návrh bol teda aj taký, že iba, iba taká, vie, že ako mal, malá náplasť, aj to nie je sterilná, ale že kúsok izolepy na otvorenú zlomeninu ľavej nohy, že aby si urobili aspoň v SAS niekde že čiarku, že áno, skúsili sme to, že úplne vykastrované celé zle nedostačujúce, ale ani ten neprešiel. Ani v tejto situácii, keď parlament mohol vyslať signál, že keď budete útočiť na nejakú menšinu, tak my jej posilníme práva aspoň na tú úroveň, ktorú má e, biely heterosexuálny slovenský katolík. To, to ja by, by bol veľmi to silný signál, že sa neopláti šliapať po menšinách, lebo dosiahnete pravý opak. už e, parlament túto šancu... E, zahodil. U mňa týmto definitívne stratila Národná rada Slovenskej republiky v tomto volebnom období svoju legitimitu, ale veď uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. No, tu by som ani nepovedal, že, že v tomto okamihu stratila legitimitu. Podľa mňa Národná rada stratila legitimitu v iných bodoch a inokedy, lebo ona nedostala legitimitu vlastne na, na to, aby rozširovala práva LGBTI osôb, až by som povedal, že pravým, pravým opakom je väčšina snemovne, respektíve program, či už písaný alebo verbálny, ktorý predkladala svojim voličom. Ale uznávam, že práve v takejto chvíli po tomto type teroristického útoku sa naozaj dajú tie priority, keď tak, alebo respektíve program trošku ohnúť, pochopiť, že aha, niečo sme asi pochopili zle a treba asi niečo robiť trochu inak. A treba povedať, že presne ako ty vravíš, že ten návrh o partnerskom spolužití je naozaj v porovnaní s dnes už civilizačnou normou vlastne niečo smiešné a urážlivé. No a zahlasovalo za to poprvé 50 ľudí, ak, si dobre pamätám, čiže tretina parlamentu, čo je no, úplne smiešne. V podstate by sme mohli povedať, že je ústavná väčšina v parlamente, pohodlná ústavná väčšina, ktorá je za zabetónovanie toho stavu, že LGBTI menšina nedostane nikdy nič, prípadne môže dostať ešte urážku. Taká tá povestná... Alebo anglicky sa ako to... Ad insult to injury, hej, že po slovensky ako nasypať sol do rany. A ešte jedna vec k tomu, ono sa totiž hlasovalo, že v prvom čítaní, to znamená, že akékoľvek výhrady, čo tam niekto mal, respektíve ak chcel urobiť aspoň nejaké gesto dobrej vôle, bez toho, aby to malo nejaké následky, tak mohol napríklad teraz konkrétne pár dní po tom teroristickom útoku za to zahlasovať aspoň v prvom čítaní so zámienkou, že veď dobre, poďme sa porozprávať, nejak to možno zmeníme a keď sa to nepodarí zmeniť k ich predstavám, čo vieme, že sa nepodarí, no tak to zarežú, že v druhom čítaní. Ale nie, oni proste si povedali, že to nepustia ani do toho druhého, ani za nič, aby si tu z ich pohľadu, akože, no, ani nechcem používať ten vulgarizmus, proste aby si menšiny nemysleli, že tu budú čokoľvek, čohokoľvek sa dožadovať a, a, a niečo, nedaj Bože, by aj dostali. Že to takto teda nie vlastne im povedali. Áno, vlastne Národná rada Slovenskej republiky úplne nahlas, zretelne a zrozumiteľne povedala, že menšiny si tu nebudú vyskakovať, nebudú mať rovnaké práva, a nemôžu od parlamentu očakávať žiadnu ochranu. Vlastne sú legitimným terčom kohokoľvek. A to sa netýka tak. len LGBTI menšiny, hoci tá je teraz samozrejme najviac zranená a najviac na ale bude sa to týkať akejkoľvek menšiny samozrejme. Ja som si uvedomil aj takú tú hroznú vec, že keby Jan s Martinou e, neboli bieli heterosexuálni slovenskí kresťania, možno by sa v tejto spoločnosti nebolo ani po ich vražde tak veľa zmenilo, len s nimi sa dokázal každý identifikovať. Ako náhle tu budú zabíjať nejakú menšinu, a menšina môže byť definovaná či, hoci, či napríklad malá skupina v populácii sú, ja neviem, že novinári. Prečo nie? Veď médiá, fuj, zle, poďme, pozabíjajme ich. to, to môže cyklisti. Je ich oveľa menej ako šoferov aut a sústavne sa pletú tým šoferom pod kolesa, vieš. Ja som no sa potvrdiť. na mieste Maroša Žilinku fakt bál, že či to jedného dňa neskončí s cyklistami zle. Čo sa čo oni majú motať po vozovke, poďme zrušiť teda vyškrtnúť zo zákona, že oni sú normálni účastníci cestnej premávky. Prečo k ním byť ohľad úplný? Však majú len dve kolesa. A ešte vyzerajú v tej likre, povedal... tak, že by si ich si aj tak pomýlil s LGBTI komunitou? Tu by som povedal, Arpad, že ne nedávaj im príliš veľa rád, lebo oni sa ich naozaj môžu chopiť. Mne toto niečo podobné tiež napadlo, ho hoci trochu inak som sa nad tým zamyslel, že chýba mi nejaký ústavný návrh zákona, ktorý by opäť nejakým spôsobom zabetónoval výsadné postavenie niektorej väčšiny vieš, že presne to už môže byť sexuálna, ale napríklad aj jazyková, etnická, proste hoci čo vieš, tak ako sme tu mali ústavný zákaz alebo respektíve ústavné zakotvenie definície manželstva ako zväzku jedného muža a jednej ženy, hoci nevyzeralo to úplne že by tu hrozili nejaké zmeny v tomto smere a vidíme že naozaj nehrozia v úvodzovkách takže vie že niečo podobné by teraz to by bol taký akurátny čas s tým prísť a dať im najavo nech si nevyskakujú a tam mi zapadá do kontextu je to čo som chcel ešte povedať že možno najperfídnejšie z toho všetkého o čom sa tu rozprávame je naozaj ten twist že Nielenže nehovoria o tom, kto je tu prenasledovaný a na koho bol spáchaný ten útok, ale ešte preklapajú tú pozornosť na to, že utláčaná je tu vlastne akože vlastne náboženská väčšina, hej, že, väčšinou to, že kresťania si, si to na, na seba vzťahujú. A musím povedať, že ja som pritom že strašne zlostný, lebo oni si to ľudia naozaj nie celkom uvedomujú, že do akej miery je. A, a teraz to nechcem vlastne doslova kritizovať, že to tak je, ale že si ten stav ani neuvedomujú ľudia. Že tu kresťania majú úplne všetko. Vieš, že máš kresťanské sviatky v kalendári. Ja neviem, koľko ich je, ale tuším, že ich pomaly dvakrát toľko ako štátnych sviatkov, keď my ako občania všetci niečo oslavujeme. Vznik republiky alebo, alebo 17. november a podobne. Ale nie, my tu máme proste, že panenky Márie katolícke, teraz nehovorím ani, že o Vianociach, hej, to by bola akože širšia debata a, a, a Veľkej noci, ale ja si myslím, že toto napríklad by mohlo nebyť. To si proste ľudia vôbec neuvedomujú, že, že ako to majú. A potom, že v jazyku, ako je to rozlazené, to už si vôbec nikto neuvedomuje. Vieš, že ono sa bežne akože nadáva, že uh, niekto je pohan, alebo že je nekresťanská hodina a nekresťanská cena. Ja, ja viem, že to nemá vlastne, ako, ten, ten, čo to rozpráva, uh, nemá na mysli nejaký náboženský útok, ale on tam v skutočnosti je. To, tam je ako keby že zašifrované, že kto je nie kresťan, je morálne nižšia bytosť. A toto máme proste, že naozaj zabetónované v jazyku a toho sa zbaviť je, ak nie je nemožné, tak extrémne náročné. No a títo ľudia, ktorí čerpajú z tohto všetkého, lebo ono to odráža nejaké spoločenské prostredie. Alebo vidíš, ešte jednu vec poviem, môj obľúbený žáner vo verejnoprávnych médiách je vysielanie omši. Oni sú rôzne, ale teda vždy kresťanské, že väčšinou rímskokatolícké, občas grecké, občas nejaká pravoslávna a podobne. No a tam tie kázne, to keby si si vypočul, ty to zrejme nepočúvaš, ale ja pomerne pravidelne, tam už to nie je len tak, že, že buďme akože dobrí ľudia a kresťania, ale tam je pomerne otvorene, tam úplne bežne hovoria, že nie si kresťan a nedodržíš kresťanské zásady, tak si vlastne z definície zlíč respektíve nie je taký plnohodnotný. Že toto, keby si preklopil a, a dával by si že analogickú reláciu, kde by si takto rozprával o tom, že len bez vierovýznania alebo len s nejakým iným vierovýznaním môžeš byť kompletný a dobrý človek, to by si počul ten rachot. Toto, oni, oni si vôbec neuvedomujú, že, že čo sa, v akých pomeroch tu žijeme. A potom ešte fňukajú, že oni sú tu prenasledovaní. No, no ja som normálne zlostný z toho. No tak to opustil. Slovensko je v podstate svetový unikát tým, že má s Vatikánom platný konkordát, ktorý dáva kresťanom, katolíkom, rímskym katolíkom, dáva na Slovensku značné nadpráva, ktoré sú jednoznačne dané tým konkordátom ktoré oni sami zneužívajú na to, aby v čo najväčšej miere dokázali umenšiť práva všetkých ostatných. Čiže im nestačí to, že majú nadpráva, ešte chcú, aby nejaké iné nimi vybrané skupiny mali tie práva menšie ako ostatní. A to je skutkový stav, ktorý sa tu nikdy nikto nepokúsil zmeniť a ja sa obávam, že sa ani nepokúsil, lebo by to bola e, možno naozaj politická samovražda v tomto okamihu, lebo takáto sme spoločnosť, to sa teraz prejavuje naplno. Veď tých 150 zúfalých pokusov svojich matiek porodiť genia, ktorí sedia v parlamente, tí, sa tam, tí tam neprišli že z ulice, že zaklopali, otvorili dvere, vošli a nikto tam nebol, tak si tam sadli oni, tých sme tam zvolili. To, to je naozaj naša veľmi reprezentatívna reprezentácia v tomto okamihu nás, ako ľudského spoločenstva. Ja si dokonca myslím, že aj Igor Matovič je veľmi reprezentatívnym reprezentantom tejto krajiny, hoci z toho nemáme dobrý pocit, ale veď on naozaj dostal veľmi presvedčivý mandát v ostatných voľbách. Ako, áno, mnohí v minulosti dostali presvedčivejší a boli to ľudia ako Vladimír Mečer a Robert Fico. Takže akože, aj tak nemáme veľmi na čo byť hrdí. Úplne najpresvedčivejší mal v konečnom dôsledku Robert Fico, historicky. A, a hovoril si, že nemám dávať návody. Ako, ja som pomenoval špeciálne dve skupiny. E, cyklistov, pretože to si myslím, že je dosť absurdné na to, aby sa toho nikto nechytil. A novinárov, pretože to je už jedno. To už e, pomenoval bývalý šéf vlastne protiteroristickej jednotky, čiže najväčší odborník, akého tu máme, súčasný policajný prezident Hamran v našej relácii na hrane, nezabudol porozprávať, koho každého mal terorista na zozname. Nerozumel som úplne, že prečo to robil, pretože mŕtvý terorista už nikoho nezabije. Čiže z praktického hľadiska je to úplne jedno. A on tam teda povedal, že bol na tom zozname aj niekto z médií, koho on vníma ako novinára. Čo je skvostné, pretože ak sa nájdu pokračovatelia nášho prvého teroristu a rozmýšľajú nad tým, že aká nedokončená práca zostala po, po ich prvom prorokovi, tak dostali priamo od policajného prezidenta dobrý typ, že treba z niekto z médií. Mňa aj potom písalo veľa ľudí, že či som to náhodou nebol ja, no nie, nebol, lebo nikto ma z policie nekontaktoval, čiže evidentne nie, ale zjavne je to taký dobrý logický nápad, že treba Šoltest, Kačenko a podobní ľudia by mohli byť skvelé ciele potenciálnych už, teroristov. Už naozaj nedávaj rady. Už ich, už ich dal policajný prezident, ale však možno len nevie, ako fungujú teroristi. a mám pocit, že nám Petrové spojenie trochu vypadlo, ale keďže som lel hubou ja a nie on, tak by sa nemuselo nič rozné diať. Vidíme sa a počujeme sa, Peter. Ja ťa počujem. Možno si skús vypnúť obraz a pôjdeme len na zvuk, lebo dnes sú také trochu výpadky. Bude to také smutné pozerať do... Obraz som vypol. OK, teraz ťa ani nepočujem, ani nevidím, je to skvelé. Teda počujem ťa tak veľmi trhane. Ja ťa ja, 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 ja počujem a vidím. Uh, neviem, či dnes neskrátime uh, prečo naše mudrovanie, lebo zdá sa, že... Uh, internety v Taliansku fungujú tak na talianský spôsob, že dvakrát to bolo skvelé, dnes to až také dobre nie je. A skús ešte niečo, Peter, povedať, povedzme, že aspoň sa rozlúčiť. OK, takže Petra sme Stratili. Berme to tak, že práve dostal po od niekoho, komu sa nepáčia bieli heterosexuálni komentátori v červených tričkách a personál ho vyrazil z kaviarne. A budúci týždeň to bude možno ešte oveľa komplikovanejšie. A možno sa s nami bude schopný rozlúčiť. Ja vás stále dobre počujem, ja by som sa te... ešte možno aj nelúčil. Teraz dobre počujem a dobre vidím aj teba. E, a dohodneme sa teda, že keby ťa to znova utialo, tak e, to ukončím ja. Dobre. Lebo tu som si už myslel, že ťa vyprevadili z kaviarne a ešte budeš musieť zaplatiť účet. To by si nedovolili zatiaľ. Vieš čo, ja keď e, môžem do toho znova vstúpiť, ja som tu mal pár poznámok k tomu, e, čo, si, čo si povedal. Ešte k tomu tzv. konkordátu s Vatikánom. Ja by som asi trochu oponoval, že dáva nejaké nadpráva rímskym katolíkom na Slovensku. On dáva nadpráva rímsko-katolíckej cirkvi, čo je predsa len, aspoň ja vnímam, ako, ako trochu rozdiel. Asi jediné nadprávo, ktoré mi tu nápadne, ale to sa nebude, nebude týkať rímskych katolíkov, ale príslušníkov registrovaných cirkví. Vo všeobecnosti je to právo sobášiť sa v kostoloch a podobne, bez toho, aby si na civilnej úrovni uzatvoril ten sobáš. U nás sa to bere ako úplná samozrejmosť a keby si to chcel zrušiť, tak by ťa naozaj išli pomaly ukameňovať. Ale opäť v civilizovanom svete toto naozaj nie je štandard. Proste, akože, urob si obrad, aký chceš, to je samozrejme tvoje právo, ale štát takýto typ zväzku chce, aby sa uzatváral na jeho pôde a pred jeho reprezentantmi. A to je asi len taká drobnosť, čo mi nápadla. E, tu ti ale musím Potom trošku eš... oponovať. E, cirkev sú veriaci. E, to, na čo naražaš, ty, je klérus. E, a to je veľký rozdiel. E, naozaj netreba dávať e, rovná sa medzi cirkev a klérus. A ani medzi, medzi veriaci katolíci a, a katolíbanci, lebo to sú priepasné rozdiely. Ja poznám naozaj veľmi veľa hlboko veriacich katolíkov, ktorí prestali chodiť na bohoslúžby práve preto, čo klérus v kostoloch vyvádza. A oni sú tiež cirkev ale nezdá sa mi, že by z toho konkordátu, ako si to ty nazval, že by mali z toho nejaké nadpráva. Na zvlášť nejaké hmatateľné. Nadpráva, napríklad sme povinní im dávať výplaty, či chceme, či nechceme, vyplýva to z medzištátnej zmluvy, ktorú sme sa zaviazali plniť a ktorá je nevypovedateľná, je tam mnoho iných vecí. Ehm, majú nadpráva. Uf, dobre, skončím pri tom, že mne napríklad... Platba akože cirkvi a ich prevádzka štátom, musím povedať, že vlastne neprekáža. Ja, ja tomu rozumiem, prečo tak existuje. Viem si predstaviť aj množstvo iných modelov, ale podľa mňa poskytujú to je naozaj, že, že široká verejná služba, ktorú konzumuje veľká veľká časť obyvateľov, takže nevidím problém nejaký zásadný v tom, aby ju poskytoval štát, hoci rozumiem, že môže to byť aj inak. A, a, to už by som nechal tak. Ešte som sa chcel ohradiť voči tomu, že Matovič je e, reprezentantom e, slovenského národa v nejakej miere. E, v nejakej áno, samozrejme, ale veľmi maličkej. On presne, ako si povedal, ten jeho volebný zisk nebol zase, že kto vie, aký úžasný. On získal 25% hlasov pri, e, tuším, e, bolo skoro 70%. Či skoro 60, no to je jedno. Proste má to ďaleko od toho, od, od tých naozaj že veľkých triumfálnych ziskov, aké mal Fico a Mečiar. A tu je ešte dôležitý rozdiel, že Fico a Mečiar si tie zisky vedeli udržať. Vieš, že to nebolo nejak, že jednorazovo by vyskočili a potom by zhoreli ako fakla, lebo občania zistili, čo sú zač. S nimi sa tí občania do veľkej miery stotožňovali a, a chceli, aby ich reprezentovali vlastne 10 ročia alebo aspoň 10 ročie. Pri Igorovi Matovičovi vidíme, že on proste, on ľudí, môžeš to nazvať, že či oklamal, alebo bol schopný predať im myšlienku, no, myšlienku, nejaký sľub, ktorému tí ľudia uverili a išli za ním, ale veľmi rýchlo si to rozmysleli, práve preto, že Igor Matovič ich nereprezentuje. A, a množstvo výhrad mám voči slovenskej občine, až taký prístny na ňu nebudem, aby som povedal, že Igor Matovič je jej zrkadlo. Naozaj len relatívne malej časti. Uh, ja by som možno trošilinku len ani neoponoval, len by som tak teda podotkol, že nemôžeme povedať úplne, že Igor Matovič ľudí oklamal. Uh, Igor Matovič je vo svojej podstate najkonzistentnejší človek na slovenskej politickej scéne. Nepoviem, že je to konzistentný politik, pretože to nie je politik. Ale on ako človek je absolútne konzistentný. On je takýto, odkedy sa prvýkrát na politickej scéne objavil. Tie jeho stĺpčeky, ktoré písal do toho svojho plátku, ktorí údajne hádzali do každej schránky, čo spätne nikto nepreukáže ani nevyvráti. Boli kedysi všetky zozbierané na jednej web stránke, on si ich tam zrejme sám ládoval. ja som si dal tú námahu, že som prečítal kompletne všetky, keď sa objavili Gormatovič v politike. Dnes už sa nedajú nájsť nikde, už ich nedogoogluješ naozaj. Je to presne ten malomenský bigot, zlý, perfídny, zlomyselný trčí to z tých textov, keď ich čítaš jeden za druhým v kontexte, naozaj musíš si toho byť plne vedomý, čo je zač. Ale on sa tak aj správal celú svoju politickú kariéru. V podstate vždy podrážal aj svojich vlastných partnerov alebo potenciálnych partnerov. Vždy sa správal zákerne, nikdy nedodržal slovo a v čase volieb, ja si spomínam, aké, som, aké vyvolal pobúrenie môj ešte predvolebný status na Facebooku, keď som napísal, že, že Igor Matovič ma neprekvapuje ničím, ale prekvapuje ma, že sa nájde 150 naivných hlupákov, e, hyperambicióznych oportunistov a, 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 a gaunerov, ktorí sú ochotní vliezť na jeho kandidátku e, bolo z toho strašné pobúrenie a potom boli okamihy, keď som si hovoril, že či tam nie sú jednotlivci, ktorým som ukriúdil, ktorí dnes sedia v tom parlamente. A dnes som úplne pokojný a vyrovnaný. Kedykoľvek by som to napísal znova, nie, neukríúdil som vôbec nikomu. Už tam nevidím veľa tých naivných hlupákov, ale, ale tých hyperambiciozných psychopatov a oportunistických gaunerov, on ich musí priťahovať naozaj ako magnet, aj si ich možno cieľene vyberá. A v tomto mal podľa mňa voliť že jasno. Lebo to, to nie je niečo, čo prehliadneš. E, to je, že Volič ho tam poslal preto, lebo dúfal, že Igor Matovič bude robiť zle tým ľuďom, ktorých aj on nenávidí. A ak môže byť v niečom sklamaný, tak v tom, že zistil, že Igor Matovič bude robiť zle aj jemu. Nielen tým, o ktorých si to on predstavoval. A tým pádom Voličom Igora Matoviča toto patrí vrchová zdúpľou. Teraz neviem, či vedome, alebo len tak náhodou si mi nahral k obsadeniu kandidátky Oľano, lebo jedného človeka tu potrebujeme zmieniť. Ešte uzavrem toho ministra všetkého okrem financií. Povedal si to pomerne vyčerpávajúco, ja by som tam možno upravil to, že... Dobre... Veď aj predtým som sa zháčil pri tom slove oklamal, lebo neviem, ako to presne nazvať. Tí ľudia to nejako veľkoryso prehliadli, alebo sa presne ako ty vravíš, možno si nemysleli, že sa bude ubližovať týmto spôsobom aj im. Dosť na tom, že bola to proste jednorazová záležitosť, že získal toľko hlasov, toto to, som ochotný podpísať krvou a staviť na to aj teda, ako ty vravíš, väčšiu ako zanedbateľnú čiastku. No a teraz sa vydáme potom oslom mostíku na kandidátku Oľano, konkrétne k jednej osobe, Počkaj, môžem, môžem si typnúť, nebude to poslanec Vetrák? Pravdepodobne si dnes nákazený nejakým typom geniality, lebo je to poslanec Vetrák e, s veľkým V, teda pre e, menej z rozhľadených, rozhľadené diváčky a poslucháčky. Máme takého poslanca, dokonca zastáva veľmi prestížne miesto v parlamente. Spravodajcovia vedia, že predsedom ústavnoprávneho výboru naozaj nebýva len tak hocikto. To bývajú vážené, ak nie osobnosti, tak aspoň osoby z oblasti práva a legislatívy. No a dneska tú funkciu zastáva Milan Vetrák. A zastávajú takým obludným spôsobom, že sa dobrovoľne stal vlastne takým, vojnovou terminológiou povedzme, že proxy predkladateľom zákonov. Vieš, tak ako sa viedli, že proxy vojna že vo Vietname alebo v Koreji, že neboli tam zastúpené priamo tie veľmoci v tom čase Sovietsky zväz a Spojené štáty, ale cez ako keby, že nastrčené alebo zástupné osoby alebo strany tam viedli vojnu proti sebe fakticky. Po no, slovensky by sme mohli Milánu... povedať legislatívny biely kôň. Ty máš na tie biele kone slabosti. Ale áno, vlastne do veľkej miery to sedí. Tak on už doteraz napredkladal x zákonov. Povedal by som, že ak možno nie desiatky, ale do desať už by som ich e, narátal, ktoré naozaj závažným spôsobom vstupujú do, do buď hospodárskeho alebo regulačného rámca. A patria proste vláde, respektíve ministerstva, lebo to proste má prejsť e, poriadnym legislatívnym procesom, ale nie konkrétna osoba v prostredí vlády, a nebudeme robiť tajnosti, že ide o Igora Matoviča, táto osoba nechce, aby zákony prechádzali riadnym legislatívnym procesom, lebo keď on si niečo zmyslí, tak by to malo byť prijaté no, vlastne do dvoch dní po správnosti, ale je ochotný ako tak prečkať jednu, dve schôdze, tak teraz Milan Vetrák, a ja sa ospravedlňujem vlastne aj sebe, aj poslucháčkam, aj, aj diváčkam, aj čitateľkám, unikol mi na minulej schôdzi parlamentu zákon, ktorý novelizuje zákon o registračnej pokladnici, myslím, že tak nejak sa to volá. No ale dôležité je, že tam osoba Milan Vetrák, ešte s jednou kolegyňou poslaneckou, zavádzajú tak povediať, že cashback z, z, z nejakých služieb. Tie tam vlastne vôbec nie sú definované, predpokladá sa, že to bude gastro. Má to akože fungovať tak, že ty prídeš, dáš si 10 piv, oni ti dajú bloček, ty potom naskenuješ nejaký QR kód, niekam to pošleš na finančnú správu a oni ti pošlú akože časť zo so zaplatenej DPH a možno aj celú naspäť. No a problém toho návrha, návrhu je teda naozaj mnohoraký. Napríklad ten, že nikto ho proste pred voľbami nesľuboval, ale dobre, toto to sa dá zniesť, veď okolnosti e, sa menia. Nie je to samozrejme v žiadnom programovom vyhlásení. Vláda o tom nikdy nerokovala, e, nikdy o tom nebola žiadna spoločenská diskusia. Proste e, predložil to, ako vravím, vetrák s pani poslankyňou Andrejovou. Je úplne zrejme, že to robia e, ako zástupcovia Igora Matoviča, pretože ministr, financií sa nechce obťažovať s riadnym legislatívnym procesom. No a v tom zákone na ňom je vlastne najhoršie to, čo v ňom napísané nie je. Tam je napísané toto, že sa zriadi akože nejaká aplikácia a tá možnosť, aby sa vrácali tie peniaze, ale potom už nie je napísané, že koľko z tých peňazí sa vráti, nie je tam napísané, že koľko vlastne štát očakáva, že navyše vyberie, pretože v tom zákone sa píše, že cieľom je, sa píše v dôvodovej správe, že cieľom je znížiť daňovú medzeru. V preklade znamená, aby menej DPH utekalo akože cez čierne transfery bez bločka. Takže potom by človek očakával, že tam vyčíslia, koľko ten štát z toho získa navyše. A v dôvodovke píšu, že to bude mať aj pozitívne vplyvy, čo má znamená teda, že príjmy štátu budú väčšie ale už nikde neuvádzajú, že koľko. Keď si pozrieš potom tú tabulku, tak tam sú napísané len náklady na, na zrejme spracovanie tej aplikácie, jej prevádzku a takto, akože v rádoch stá tisícov ročne, ale že koľko z toho štát získa, o tom tam nie je ani čiarka. Všetko vlastne má potom robiť, myslím, že vláda svojim uznesením, že tá si povie, že na ktoré služby, v ktorých sektoroch, za akých podmienok sa dá uplatňovať ten cashback, aj v akej výške. To znamená, že ty teraz nevieš vôbec nič, dávaš vláde vlastne voľnú kartu, nech ona v hoci ktorom sektore urobí vlastne, že daňové prázdniny, respektíve, že zruší tam DPH, môže to robiť na ľubovolnú dobu, ľubovolným spôsobom, v ľubovolnej miere. Toto je, to je naozaj, že legislatívny zločin. Ja sa trochu aj ospravňujem aj tebe, aj diváčkam a poslucháčkam, že tak dlho rozprávam vlastne o technikáli, ale to je... O celkom nudnej téme by som povedal, a ona nie je nudná, len ty sa na ňu pozeráš úplne nesprávnym spôsobom. Keď sa deje takáto vec, že poslanec Vetrak predloží tento návrh, prvá vec, nad ktorou ty máš začať rozmýšľať, je, že ako sa tam dá ukradnúť prvý milión pri tomto systéme. Kde otvára... Ďalší, ďalší tunel do štátneho rozpočtu. Vieš, toto nebude bug, toto je feature legislatívny. Že tu niekto opäť pripravuje pôdu na to, že či sa budú dať do tej apky posielať nejaké že virtuálne QR kódy a niekto už má napísaný aj ich generátor, že ti len budú chodiť peniaze bez toho, aby si niekde za niečo platil, neviem ale toto je smer, ktorým by si mal začať rozmýšľať. Ale zase táto téma výborne premostiuje na to, čo sa udialo v Spojenom kráľovstve, kde ostatná premiérka, ktorej meno si fakt nemusí nikto pamätať, lebo za 45 dní si ho poriadne nezapamätáš a už ho nikdy nebudeš počuť. Teda nevydržala ani tých 40, myslím, že 40 sú tam rozporu plné informácia, som bol lenivý to rátať na prstoch, že či tam bola 44 alebo 45 dní v úrade. Ale vlastne dôvodom, e, dôvodom jej od... je. Dôvody jej odchodu sú veľmi podobné. No áno, ešte je, je ale už iba na kúrenie a svietenie. Áno, áno, veď ona oznámila rezignáciu, potom ešte potrebuješ nejaký čas počkať. Akurát si mi trošku utiekol uh, s, tým, s, tým, s tou témou, lebo ešte k tomuto som chcel sa teda vyžalovať, že ak, okrem toho, že sa vyžalovať, že aký hanebný je proste ten, ten prístup k legislatíve tejto vlády a že to robia naozaj, že opäť tou Matovičovskou lopatou, že to je naozaj jedna z tých jeho povestných atómoviek a lotérií, ktoré proste nikto nikdy nejak nespočítal, že to bude stáť. Ináč podľa samotných slov Igora Matoviča, za toto by vlastne mali ísť niekto na 5 rokov do basy, pretože on v jednom dokonca už povolebnom rozhovore rozprával, že on vlastne za kradnutie bude považovať akýkoľvek výdavok, zo štátneho rozpočtu, ktorý nebude akože odobrený úradom, pre hodno, úradom hodnoty za peniaze. A hovoril, že keď teraz že tí ľudia potom budú musieť tie peniaze vrátiť zo svojho a keď na to nebudú mať, tak si to napríklad pôjdu odsedia. Hej? Čiže on dal konkrétny príklad, že ak ukradneš milión, tak buď ho vrátiš alebo pôjdeš na 5 rokov do basy. No tento systém má prvý rok sa tuším nejakých 700 tisíc a potom každý rok ďalších 300 tisíc. Takže, neviem, môžu si to pán biele kone a kobily vetrák s Andrejovou buď podeliť 50-50, alebo na niekoľko rokov ísť do basy. A ešte jednu vec som, som tu chcel povedať, že na tom zákone je, je vlastne ikonické v prípade toho pána vetráka, že on už je v druhom čítaní a v prvom čítaní prešiel, prosím pekne, 67 hláspy to je zase ten prípad, čo som rozprával, že takto to nemôže fungovať, že nemôžu proste prechádzať hlasy zákony 67 hlasmi, ako si to vysníval kedysi práve pán poslanec Vetrák a jemu potom tie zákony takto prechádzajú. Tu už treba vynadať naozaj aj opozícii, že takéto niečo je schopná dopustiť svojou neschopnosťou, že ona to hlasovanie proste nechá prejsť, aj keď vidí, že tam v pléne proste nemajú ani 70 hlasov, len tá to koaličné torzo. A ešte posledná vec k tomu. Tu zjavne prichádza priestor pre prezidentku, aby sa pomerne široko realizovala. Lebo takýchto zákonov je veľa, ktoré prechádzajú väčšinou menšou ako 76 hlasov. Takmer všetky sa dajú legitímne napadnúť, lebo majú množstvo dier, sú nedomyslené, prechádzajú veľmi pofidérnym spôsobom. Takže prezidentka má naozaj úplne legitímne právo vrácať tie zákony do parlamentu a tam potom nech si teda hľadajú tú 76-ku, ktorú podľa mňa buď nenájdu, alebo len za cenu toho, že naozaj uvidíme, s kým sa spriahli. A, ja... a Prepač. Nie, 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 teraz si povedal niečo, v čom ti musím protirečiť, doplniť, alebo len možno rozvinúť e, spontánnu úvahu. Ty ešte stále nazeraš na parlament ako koalícia a opozícia. A, a... Ono to tak nejak formálne aj je, že tam sú ľudia, ktorí veľmi sa, sa tvária, že sú veľmi tvrdá opozícia. V skutočnosti, keby chceli predčasné voľby, stačí už nikdy neotvoriť schôdzu Národnej rady. A je vymaľované. Naozaj, ako už žiaden zákon by tejto garnitúre neprešiel, hlava štátu by rozpustila parlament, boli by predčasné voľby. Oni dodávajú hlasy na otváranie schôdze, to znamená, že naozaj teraz už vieme, že oni tie predčasné voľby v podstate až tak veľmi nechcú a odstranenie Igora Matoviča im zasa až tak veľmi nejde. Že skôr sledujú oni nejaké svoje záujmy, možno už myslia na to, že... A keby na tom Slovensku pár ľudí aj zomrelo hladom, tak by sme v tých voľbách boli ešte úspešnejší. Neviem, ale na, naozaj. E, mne sa zdá, že skôr tu vidíme e, veľmi silnú koalíciu naprieč politickým spektrom. Sprava až doľava od liber. Teda Nepoviem, že od liberálneho ku konzervatívnemu, lebo tu nemáme ani liberálnych, ani konzervatívnych politikov, ale naprieč politickými stranami, ktoré sa nejako tvária, tu máme naozaj veľmi širokú koalíciu toho, čo mne je odporné nazývať konzervatívnym, pretože to konzervatívne nie je. Je to, je to bigotné, je to, je to, sú to rôzne odtiene hnedej. Títo ľudia sa vždy nejak nakoniec dohodnú a keď treba, tak za niečo zahlasujú, alebo naopak nezahlasujú. A tam už nie sú úplne jasné vieš, tie deliace línie, že pravica, ľavica, opozícia, koalícia... Mm, tu mám pocit, že už aj... aj tí menej bystrí politici prečítali nejakú spoločenskú atmosféru a povedali si, že aj oni si uvedomili, že Slovensko mentálne naozaj nepatrí na západ. Skúsili sme to, nevydalo a chcú sa zviesť, chcú si zasurfovať na tej hnedej vlne, ktorá prichádza. A, a preto sa vždy medzi sebou nejak dohodnú. Čiže na, naozaj... Tu teraz už riešiť také viešte nepodstatné technikálie, že ako mu to môže prejsť 60 plus hlasmi. Nemajú 76, ale prechádzajú im zákony. No, no preto, lebo vždy ad hoc sa s niekým nejak dohodnú, za niečo si ho kúpia, za niečo to vymenia a budú sa to snažiť došolichať až k riadným voľbám. Naozaj, keby opozícia chcela predčasné voľby, stačí neotvoriť schôdzu Národnej rady. Bodka. K tomuto mám dve poznámky. Ja si vo samozrejme súhlasím v tom zmysle, že ten parlament je teraz strašne rozbitý a vznikajú tam ad hoc koalície. Ale poprvé, pokiaľ ide o to akože premyslený scenár toho, že chcú udržať tú vládu pri moci a presadzovať svoje veci, tam som opatrnejší, lebo ako hovorí Henlonová Britva, nemali by sme hľadať zlé úmysly tam, kde si môžeme vystačiť s obyčajnou hlúposťou. A podľa mňa v tom parlamente tohto spoloč spoločenského fenoménu, teda hlúposti, nájdeme pomerne dosť. A potom, podľa mňa to do veľkej miery tú, tú, tú rozbitosť parlamentu spôsobuje SAS. Už sme tu o tom hovorili viackrát, ale opäť za ten uplynulý týždeň, dva to bolo vypuklé, ako oni nevedia, čo so sebou. Že oni sa rozhodli ísť do opozície, ale tam vlastne nechcú byť poriadná opozícia. Takže vieš, že keď sa otvorí schôdza, veľakrát to... Ne, no veľakrát, nebolo, nebolo, to, nebolo toľko príležitosti. Väčšinou je to vina SAS, ktorá nejakým spôsobom sa nechá presvedčiť, že teda budem teraz konštruktívna a schválim napríklad Matovičovi nejakú novelu alebo... Proste vspierajú sa tomu, aby boli naozaj istná opozícia, a po, ale potom tej komunikácii už naozaj nikto nerozumie. Ja, ja, chápem, prečo to robia. Oni to robia preto, že sa boja akože tej nálepky, že, že spolupracujú so Smerom a s fašistami a podobne. A, a, preto sa takto mykajú zľava doprava, raz povedia to, potom urobia niečo iné, potom to nejak proste skorigujú. No a proste je to, že to tradičné ani z voza, ani návoz. A ale to ich bude podľa mňa zaplatia za to vysokú cenu, nazdávam sa. E, úplne záslužene a treba im držať palce, aby, aby zaplatili e, svoj účet a potom boli vyvedení zo slovenskej politickej krčmy definitívne na ulicu a už do nej nikdy nevpustení. Naozaj ukazuje sa len to, čo som ja tu dlhodobo hovoril a ty si to tak vždy trochu, akože si toho Richarda Sulika obhajoval, že Igor Matovič a Richard Sulik si jeden druhého v plnej miere zaslúžia. A ja teda ešte naozaj trvám aj na tom, že Richard Sulik je Igor Matovič bez možnosti a bez príležitosti. A môže si za to sám, pretože dotiahol šikovnejšieho súlika, ako je on sám na vlastnom chrbte do parlamentu. Volá sa Igor Matovič a, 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 a tak toto vyšlo. No. A oni sú si podľa mňa v mnohom, nie sú identickí samozrejme, nejakí dvaja ľudia nie sú identickí, v mnohom sú si veľmi podobní. E ako SAS nebude škoda, ak e, zmizne z politickej mapy Slovenska, rovnako by nebola škoda ani OĽANO, ale e, ja toto už dnes ani nepovažujem za podstatné. Ja si myslím, že tie strany naozaj už nikdy nebudú rozdávať karty ani jedna, ani druhá. E, ja vidím ako oveľa väčší problém naozaj tú celkovú e, atmosféru v spoločnosti, alebo vôbec nas, mentálne nastavenie spoločnosti, kultúrne vzorce, ktoré ju riadia a ktoré ju riadia po generácie, že to, to, to nie je teraz ad hoc, že nekrízová situácia to spôsobila, v krízovej situácii to len vyrazilo na povrch, že toto sme my, áno, zaostali, nenávistní, Slovensko sa v tomto okamihu nespráva ako štát, ale ako kmeňový zväz nejakých nie veľmi súdržných rodových klanov, kde dôležitý je iba kto je s nami a kto je proti nám, kto je náš a kto nie je náš. Fejkujeme tu štát už nejakých 20-30 rokov, ale aj to len preto, aby sme dostali nejaké peniaze od susedov, ktoré si potom... Ale ako nech nám nikto nekafre do toho, ako si ich my rozkradneme po svojom, to je už naša vec. A ja sa obávam, že dominantná spoločenská objednávka v ďalších voľbách bude práve takáto, čiže naozaj tie rôzne otiene hnedej, ktoré dnes vidíme v Národnej rade, sa nejakým spôsobom skonsolidujú a nakoniec prevážia. No, ja by som ti strašne rád oponoval, naozaj z celého srdca by som chcel, ale nenašiel som žiadne slabšie miesto, do ktorého by som sa ti naviezol. Presne takto to v zásade vnímam aj ja. E, o tých nuansách Matovič versus Sulik sa môžeme potom niekedy pobaviť, keď budeme naživo pri sebe. Nejaké rozdiely by sme našli v našom vnímaní, ale myslím si, že už nie je zásadné. Takže toto už by som nechal tak a naozaj, že poďme sa radšej trošku poveseliť s tou listrúsavou. Myslím si, že ty si narážal na to, že ona vlastne, jej to spadlo na hlavu celé preto ja nesledujem nejako podrobne britskú politiku, v zásade sa obmedzujem na nejaké titulky a občas nejaký text v ft keď ma zaujme. No, ona ohlásila taký, že obrovský balík daňových škrtov, to znamená znižovania daní, vlastne to vyzeralo ako na takú tú reganovú činu z 80 rokov. A paradoxne, že konzervatívnej pravicovej političke, to znamená reprezentantke strany, ktorá má presne znižovanie daní, ak sa nemýlim, v programe dlhodobo. Takže toto jej zlomilo krk, pretože, a to musím povedať, že to, toto bola novinka, že, vlastne, že finančné trhy vyjadrili Británii nedôveru tým svojím spôsobom, ako to finančné trhy robia pretože videli zárodok obrovských rozpočtových schodkov a teda neudržateľnosti verejných financí. Čo? My sme zrejme vždycky tak nejak, možno že tým, že sme odchovaní v tej stredovýchodnej Európe na tých libertariánskych múdrostiach, že vždy sme vlastne počúvali, že čím menej zdaňovania, tým bude ten štát blahobytnejší, zámožnejší a tým lepšie sa v ňom bude žiť potom v Británii padne premiérka preto, ani nie, že urobí daňové škrty, ale že ich len ohlási. Ak dovolíš, ty si zabudol na druhú stranu bilancie. Ona ohlásila obrovské daňové škrty, ale neohlásila žiadne škrty vo výdavkovej časti. No isté. Tam išli bohaté, štedré balíčky na podporu rôznych skupín, čo je v krízovej situácii asi normálne, ale ja si myslím, že aj konzervatívna politika hovorí o tom, že môžeme minimalizovať daňovú záťaž práve v tých blahobytných obdobiach a zároveň ani vtedy nebudem rozhadzovať na všetky strany von oknom, lebo robím si rezervy na zlé časy. Ale potom, keď prídu zlé časy, tak prudko utiahnem opasok a pokojne trošku zvýšim aj to daňové zaťaženie a zároveň niekde znížim aj, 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 na tej výdavkovej strane, alebo budem to presnejšie cieliť na tých, ktorí to naozaj potrebujú a vezmem tým, ktorí to naozaj nepotrebujú. Toto nás úfalo nezvládla. Tam je, a áno, finančné trhy sú v tomto úplne pragmatické. No a britská Libra začala padať voľným pádom a v krízovej situácii to nie je úplne dobrá správa, čiže Liz Trusová bola prinútená k rezignácii. Áno, otázka je, že koho teraz vyťahnú z klobúka, lebo že už sa hlási aj Boris Johnson, že keď to tej Liz ano. nevyšlo, tak on by to teda skúsil znova. Zase musíme povedať, že Igor Matovič nie je úplne ojedinelý fenomén na tejto planete, že kým existuje nejaký Boris Johnson alebo Donald Trump, z Igora Matoviča sa nikdy nemôže stať svetový fenomén. Vždy to bude iba lokálny e, vies, matador. Tu na podľa mňa konkrétne Borisovi Johnsonovi aj trochu kryúdiš. On je naozaj všelijaký, ale okrem iného je to veľmi dobre vzdelaný bystrý a naozaj vtipný človek, ktorý vie klásť slova do vied a to nie len v tejto našej slovenskej plebejčine, ale napríklad aj v takom jazyku, akým je angličtina, ktorý teda veď samozrejme pri všetkej úcte k našej milovanej materčine, tá angličtina predsa len je o niečo vrstevnatejší a, a kvetnatejší a, a bohatší jazyk. Čiže tu by si podľa mňa teda Borisovi Johnsonovi naozaj kriudil. Donald Trump, to je akože špecifický žáner tých, tých, môžeme spolu s Matovičom z rôznej strany okopávať, ale k Borisovi Johnsonovi som v tomto smere milosrdnejší. Nie pri jeho politickom výkone, kde naozaj stváral strašné veci, ale to bolo z iných dôvodov, nie, nie z tých, že by bol postihnutý tým spôsobom ako napríklad Igor Matovič. Ešte jednu poznámku som mal to len, aby sa neoborili na nás nejaké ekonomické kruhy. Podľa mňa, keď si tam rozprával o tom zvyšovaní daní počas krízy, podľa mňa je skôr takou akože mm, zavedenou praxou, respektíve aspoň tak sa to rozpráva, že máš robiť takzvanú proticyklickú politiku, to znamená, že naopak, že keď je kríza, tak zdane znížiš o niečo, áno, zadlžíš sa, porozhadzuješ peniaze. Samozrejme, že tí ľudia to keď je naozaj sná kríza, aj tak pocítia, ale že zmierniš tie dôsledky a pomôžeš krajine z toho výjsť z tej krízy. Ale to nehovorím preto, aby som teba poučovalo veciach, ktoré samozrejme veľmi dobre vieš, len aby sa na nás niekto neoboril, že sme nepočuli o proticyklickej politike. Ide tam skôr to, že v čase naozaj hlbokej krízy, typu že vojna, takže naozaj aj konzervatívny štát dokáže siahnuť veľmi tvrdým spôsobom na peňaženky nielen bežnému občanovi, ale aj, aj korporátu, aj, aj, aj firmám, aj kde komu. A, ale áno, veď rozumná je práve tá politika, ktorá v dobrých časoch šetrí na zlé časy e, a menej reguluje. To, o, obaja sme fanúšikmi týchto riešení, preto sa aj obaja dobre zabávame na tom, keď nás považujú za liberálov. E, ale a, a, áno, ďakujem, že si to dopravil a, oplnil, a doplnil, lebo... Predpokladám, že nadšení diváci a poslucháči by mi už písali, že rozprávam z prostosti a mali by vlastne pravdu. E, a vidíš, tentokrát som ťa našťastie včas opravil, takže na budúci týždeň mi nevynádaš. Ja k tej Británii ja asi už mám len, len poslednú poznámku a možno už to bude posledná moja poznámka dnes aj celkovo, že musím sa priznať k istej a asi aj dosť závažnej zlomyselnosti, že mám ja viem, že by som nemal mať, ale nejakým niekde v kútiku v sebe sa vlastne z toho teším, aký tam majú bordel a chaos od toho svojho naozaj dôkladne premysleného rozhodnutia zahlasovať za Brexit a odhlasovať ho v celej Británii. A asi, spomenuli sme tu mena viacerých britských premiérov a jedného netreba obísť, to je ten, ktorý s tým geniálnym nápadom na Brexitové referendum vôbec prišiel a to je David Cameron. To je opäť, si pripomínajme, ten výkričník, že aké je to nebezpečné s takýmito vecami sa zahrávať, pretože on to nerobil celé preto, aby Britániu vyviedol z Európskej únie, ale preto, aby proste nachytal hlasy proti únijných voličov a povedal si, veď čo už by sa len tak asi mohlo stať, veď toto bude politicky výhodné. A splnilo sa mu to, on vďaka tomu, aj vďaka tomu vyhral tie voľby. A dôsledkom je toto všetko, čo vidíme. A ešte mi nedá povedať, teda, že áno, napriek všetkej tej zlomyselnosti, lebo uh, všetky tie zlé veci vyplývajú z, to, z toho populistického rozhodnutia, akože ukázať uh, Bruselu dlhý nos a vstýčený prostredník. Napriek tomu všetkému ja si v skutočnosti samozrejme želám, aby Británia bola šťastná, krásna, prosperujúca krajina. Ja mám tú krajinu naozaj veľmi rád, rád sa tam vraciam. Ja teda radšej do Liverpoolu, manželka skôr do Londýna. V tom sú nejaké rozdiely. Takže aby náhodou nevznikol nejaký dojem, že si želám, aby Británii bolo zle. V skutočnosti no, nie. Ty tam Len... chodíš iba na futbal, predpokladám preto Liverpool. nie, my je... britskosťou. Ja, ja, to mám naozaj strašne rád, ten jazyk, spôsob, akým, ako sa zabávajú. Je to, tam, keď som tam prišiel niekedy v roku 2004, alebo som ako vidíš v učebniciach angličtiny a v seriáloch, že oni vlastne v ničom neklamú. Respektíve, že aj naozaj tam počítajú, počúvajú všetky tie kenroly. Peter, teraz si veľmi hrubo skočím do reči. Tvoj internet dáva najavo, že už miešame kávu a mudrujeme, trepeme zhruba hodinu. Opäť si mal taký škaredý výpadok, ktorý sa v podcaste nebude dobre počúvať, takže ja by som nás tentokrát túto veľmi hrubo uťal. A budúci týždeň to bude ešte menej príjemné, keďže budeme prítomní obaja len virtuálne. Peter bude ešte stále v Taliansku, ja budem na ďalekom východe Slovenska v Košiciach a pokúsime sa navzájom prepojiť cez, nás, cez náš systém v režii na diálku, takže ani jeden z nás nebude miešať kávu priamo na mieste a pokúsime sa pomudrovať. Ak to nevýjde, tak potom až o ten ďalší týždeň, ale verím, že nejak technické problémy vyriešime, zvládneme a že to nejak zlepíme dohromady aj o týždeň. Budem sa o ja to poviem za Petra, bude sa na vás tešiť, milé diváčky a posluchačky, a už je celý ako na ihlách. Takže tento týždeň končíme bez pozitívnej správy. Berte ako dobrú správu, že konečne končíme. Dovidenia, do počutia.